Vážené prvomájové zhromaždenie, vážení spoluobčania okolia mesta Trnavy. Schádzame sa tu dnes pri príležitosti Sviatku práce 1. mája. Mnohí si pamätáme 1. máje, ktoré boli v našich podmienkách oslavou práce. Boli oslavou pozitívnych výdobytkov spoločnosti po druhej svetovej vojne. Pamätáme si 1. máje, ktoré boli oslavou človeka a jeho dôstojného sociálne spravodlivého života. Za posledných 20 rokov Sviatok práce u nás zmenil svoju podobu. 1. máje sa zmenili na demonstrácie proti obnove kapitalizmu a všetkým dôsledkom, ktoré za sebou priniesol. V dnešných dňoch takmer celá ľudská civilizácia opäť stojí v marazme svetovej hospodárskej krízy a my sa schádzame, aby sme proti nej demonstrovali aspoň našou prítomnosťou. Za posledných 20 rokov sa pravicová propaganda snažila ústami svojich expertov ubezpečiť aj našu krajinu, že kapitalizmus je najlepším spoločenským poriadkom. Západní filozofi vyhlásili koniec histórie, pretože kapitalizmus označili za vrchol rozvoja civilizácie. Ale všetci sa mýlili. Neoliberálni politici, hlavne Dzurinda, Kaník, Mikloš, označovali štát za zlého vlastníka. Strategické podniky predali zahraničným investorom. Chválili sa tým, že Slovensko vďaka príchodu automobiliek sa stalo automobilovou veľmocou, pretože na jedného obyvateľa vyrábame najviac automobilov na svete. Hrdo ohlasovali pokles nezamestnanosti Slovenskej republike. Realita, ako všetci dobre vieme, je úplne iná. Sme svedkami toho, že už tisíce ľudí na Slovensku postihlo hromadné prepúšťanie od októbra minulého roku. Problémy má hlavne automobilový priemysel a podnikov úzko s ním súvisiace. Nič však nie je prekvapujúce. Boli to práve komunisti, ktorí pred niekoľkými rokmi upozorňovali na to, že nie je efektívne postaviť slovenské hospodárstvo na základoch automobilového priemyslu. No pre zahraničných investorov boli investície na Slovensku veľmi výhodné. Prečo? Vynikajúce daňové podmienky a predovšetkým veľmi lacná pracovná sila pôsobili ako magnet. Bola to komunistická strana Slovenska predovšetkým, ktorá hovorila, že dôjde k otrasom celosvetovej ekonomiky a bude to práve automobilový priemysel, ktorým to poriadi zatrasie. A dneska, ako vidíme, je to reálne. Od roku 1987 stále niekam napredujeme. Či je to NATO, Európska únia. Vždy mi tu ale ostáva otázka, že prečo potom máme také nízke platy? Prečo Nemci, prečo Francúzi dostávajú za tú istú prácu neporovnateľne viac ako Slováci? Čo je to za demokraciu a jednotnú Európsku úniu? Za Mečiara sa tunelovali podniky, za bieleho dňa sa strieľali mafiáni. Dzurinda hovoril, že krajina je zaostalá, že štát je zlý vlastník. A tak sa predávali štátne podniky. Terajšia vláda zase nechce znižovať sociálny štandard ľudí. A čo robí? Radšej zadlžuje krajinu ako nik predtým, stavia diaľnice, pričom veľa odborníkov sa zhoduje na tom, že do 10 rokov nastane ropný zlom a ropa bude nedostupná. Vážení, pre bežného človeka sa natískajú dve otázky. Kedy a ako sa kríza skončí? Ne, vážení, kríza spotreby, ktorá bola krytá pôžičkami. Ľudia chceli žiť a boli navyknutí za socializmu. Chceli mať auto, byt, dovolenku. A keďže z výplaty sa nemohli dovoliť, riešili to ako jednoduchá pôžičkami. Dnes človek ľahko môže prísť o prácu, stratiť to, čo budoval celý život a pôžičku mu netreba. Stačí prežiť. Už nie sú voľné trhy postsocialistických krajín, už nie kde exportovať. Dnes víťazí cena a v tej vedie Čína. Kupujú sa čínske výrobky, lebo vyrába sa v Číne. Fabriky prepúšťajú ľudí a tí namiesto práce sedia doma a štát prichádza sociálne dávky a odvody.
Každý mu je to jedno, keď neprší inak aspoň kvapka. Na Slovensku, vážení, konkrétne je to tak, že 80% z výroby ide do cudziny. A z 20% Fico robí potom štátny rozpočet. Ja ho ľutujem. Štát má miliardové dlžoby, 400 tisíc nezamestnaných a za chvíľu zlyhá aj dôchodkový systém. A veľmi dobre počúvajte, čo som hovoril, lebo je to pravda. A kto to bude platiť? No predsa ty robotník, nerobotník, všetci. Hovorí sa, že keď zlyhajú všetky riešenia, treba zvoliť to najjednoduchšie. A to je počúvať sľuby o dvojnásobných platoch, o sociálnych štandardoch, ako použiť zdravý rozum a pozrieť sa, čo tu už bolo a žiť tak. Priatelia, bol by som rád, keby ste si zobrali kus papiera a na polovicu strany si napísali, čo sa vybudovalo za kapitalizmu aj so štátnym dlhom a na druhú stranu, čo sa vybudovalo za socializmu aj so štátnym dlhom. Ak chcete konať a nechcete žiť ako doteraz, z ruky do úst, choďte prosím vás 12. júna k voľbám. Voľte číslo 9, voľte komunistickú stranu Slovenska. Pretože jediným východiskom z krízy je prechod k socializmu. Či sa vám to počúva akokoľvek, ale inakšej cesty nie to. Pokiaľ bude existovať kapitalistický ekonomický systém, jeho plnou súčasťou budú hospodárske krízy. Súčasný svetový poriadok bohatých a mocných je v troskách. Vážený, marxizmus je dneska aktuálnejší ako kedykoľvek predtým. A dovolte mi moje vystúpenie zakončiť slovami, ktoré sú výstižnou charakteristikou v súčasnosti, i keď to vyriekol Karol Marx pred 150 rokmi. Citujem ho. Majitelia kapitálu a obchodu budú podporovať a stimulovať u robotníkov potrebu kupovať ich drahé výrobky, ako byty, domy, technológie, a potom ich zaväzujúc, aby brali drahé hypotekárne úvery na neudržateľnej úrovni. Na konci nesplatené dlhy vyvolajú bankrot bank, ktoré budú musieť byť zoštátnené, a štát potom pôjde cestou, ktorá vedie ku komunizmu. To sú slová Karola Marxa pred 150 rokmi. Vážení prítomní, pri príležitosti 1. mája my komunisti prehlasujeme, že budeme medzi vami, budeme všade tam, kde sa prepúšťa, i keď sa to niekde boja, lebo nemajú skúsenosti so štrajkami. My sa nebojíme. Budeme s vami demonstrovať proti kríze, proti prepúšťaniu zo zamestnania a budeme s vami bojovať celkovo proti kapitalizmu. Komunistická strana Slovenska má záujem spolu s vami hľadať alternatívu voči kapitalizmu. Záujem je lepšieho a dôstojnejšieho života pre všetkých. Proti jednote kapitálu postavme jednotu pracujúcich. Nech žije 1. maj, sviatok solidarity pracujúcich celého sveta. Krásny deň vám prajem.